poviem pár konkrétností k osobe Igora Matoviča, povedať, že sa zúčastňujem v pléne pravidelne a myslím, že som dostatočne videný a počúvam celú tú argumentáciu a všetko, čo je s tým spojené. A najagresívnejšie a najdemagogickejšie s najväčším množstvom nepráv, lží vystupujú osoby, o ktorých chceme priniesť informácie a ktoré vedia dobre, prečo takto vystupujú a prečo sa snažia zachovať status quo. Pretože sami sú účastní na závažnej trestnej činnosti, minimálne sú pre mňa dôvodne podozriví zo závažnej trestnej činnosti. A to v spojitosti pravdepodobne s niektorými prokurátormi Úradu špeciálneho prokurátora, ktorí túto trestnú činnosť nevidia, nechcú vidieť, prípadne ju vedome ignorujú, čím vytvárajú predpoklad preto, aby sa títo ľudia nedostali pred spravodlivosť, tak ako hovoria, že sú tu nejakí naši ľudia alebo iní ľudia. Takže dnes to bude niekoľko slov k Igorovi Matovičovi ako osobe, ktorú považujem za jedného z najväčších demagógov v Národnej rade. Igor Matovič, všetci dobre viete, zo zverejnených informácií z minulosti sa prihlásil onoho času, keď sa dostal do verejného života v parlamente s tým, že bol korumpovaný 20 miliónmi v tom čase slovenských korún. Vysvetlenie, ktoré následne dodal, bolo také, že to povedal všetko na srandu. Následne sme sa dozvedali z ďalších jeho oznámení, že 4 či 5 mesiacov vie o údajných korupčných konaniach, neoznamuje ich, nikto voči ňomu nikdy nič nerobil. Ďalej sme prišli do kontaktu s informáciami o tom, že vlastne je to daňový podvodník, pretože sa vozil denne so svojou matkou na osobnom vozidle Fabia skoro 700 kilometrov. Nemusím asi tento záver alebo toto hodnotenie ďalej komentovať, aby ste pochopili, že toto uviedol do daňového priznania a že samozrejme žiaden príčetný daňový úradník mu toto neuznal. Bolo o tom rozhodnutie, že len vďaka premlčanosti sa daňový podvodník Igor Matovič nestíhal. Ale daňový podvodník pokračoval v tomto, pretože sa rozhodol zbaviť svojej firmy a previesť ju na manželku, kedy sme boli svedkami toho, že sa prepierala vo verejnosti kauza okolo osoby pána Vandáka, ktorému túto firmu predával a kedy si v podstate chcel zlegalizovať skoro 100 miliónov v tom čase slovenských korún a ktorý prevod nebol dodnes riadne vyšetrený. Budeme aj o tomto ešte viac informácií poskytovať, ale v tejto súvislosti vám pripomeniem, ako schovával čas účtovníctva, z ktorého by sme si to vedeli riadne vyčítať na streche nejakého starého domu a nevydal polícii nikdy nič relevantné, pretože jednoducho sa snažil zakryť to, čo napáchal. A teraz sa presuniem do aktuálnejšej doby a síce do roku 2020 a poprosím k tomu aj jeden obrázok, kedy v októbri v roku 2020 už v tom čase väzobne stíhaný najznámejší kajúcník Ľudovít Mako vypovedal, a to je dôležité, chcem, aby ste si toto uvedomili, pred prokurátormi UŠP. Prokurátormi UŠP, teda tými, o ktorých hovoríme, že ich treba zrušiť. Vo svojej pomerne rozsiahlej výpovedi uviedol množstvo informácií mimochodom okrem teda mňa a ďalších osob aj k Igorovi Matovičovi. Počas analyzovania, citujem, skutočnosti súvisiacich so spoločnosťou Region Press sme narazili aj na dámu menom, na ktorej meno si nespomínam, ktorá bola blízkou spolupracovníčkou pána Matoviča, ako aj jednou z manažeriek spoločnosti Region Press, ktorá prostredníctvom spoločnosti, v zátvorke presne popísané v schéme, ktorá mi bola zaistená, optimalizovala daňové povinnosti týchto spoločností prostredníctvom rôznych fiktívnych reťazcov smerom na Cyprus a Rakúsko. K obom týmto popísaným skutočnostiam bol u mňa aj zaistený zväzok asi 4 listín s názvom Čistý Igor. To z analytického listu KUFS. Chcem tým v domovej prehliadke Ľudovíta Maka sa zaistil tento konkrétny materiál, dokonca sa tu hovorí o schéme, a teda disponoval prokurátor UŠP konkrétnymi informáciami o závažných podozreniach z daňovej trestnej činnosti nielen Igora Matoviča, ale skôr pravdepodobne jeho manželky, na ktorú v tom čase bola prevedená firma. Aby som to podporil, následne sa opäť do kompetencie Úradu špeciálneho prokurátora v ďalšej konkrétnej veci dostáva jeden zaistený telefón daňových podvodníkov, v ktorom po extrakcii dát z tohto telefónu sa objavuje aj takáto SMS-ka. Poprosím druhý obrázok. Budem z nej citovať. Blázon premiér a dúfam PS, Progresívne Slovensko neprelezie, lebo ešte nemajú všetko spočítané a Lipšic už iste obieha volebné okrsky. Neprelezie, keby tie 4, čo nemajú, boli 100%, aj ich aj tak sú. Pčku asi tam je a potom sa tam spomína ESET.
Kiež by boli tvoje slova vyslyšané, len neverím, že s Matovičom upletieme dohodu, priateľ môj. Blázon je v pohode, mám na USB, čo som mu robil veci za roky 2014-2015, idem kúpiť kefku a pastu, tak super, jeho žene za 11,3 milióna a dodávam ešte jednu SMS-ku, len nech ju sa neurobia prezidentom PZ. Tak vážené dámy a vážení páni, túto SMS-ku dávam do súvisu s tým, čo som prečítal predtým, pretože podľa mňa to má priamu súvislosť a hovorí sa tam o tom, že pravdepodobne Region Press optimalizoval dane v rozsahu 11,3 milióna a že to všetko má nejaká osoba na USBčku, hoci si myslím, že dáta z daňovej správy a z KUFSu by určite postačovali na to, aby sme dnes videli obvineného Igora Matoviča, prípadne ďalšie osoby, ktoré sú za to zodpovedné a boli v postavení, ako som napríklad ja. To znamená, dávam otázku. Úrad špeciálnej prokuratúry, konkrétni prokuratúry úradu špeciálnej prokuratúry konajú selektívne? Konajú spôsobom, že si vyberajú len nominantov politickej strany Smer, prípadne osoby, na ktoré ukáže Daniel Lipšic? Toto majú k dispozícii minimálne od roku 2020. Takže otázka znie, prečo nekonajú? A odpoveď znie, pretože Matovič dnes v Národnej rade so svojimi ďalšími kolegami vykrikuje to, že tento úrad nemôže byť zrušený. A na záver tohto príspevku pripomeniem, že nedávno bola zverejnená informácia a bola to dokonca zvuková nahrávka od osoby účastnej na stretnutiach Igor Matovič, Daniel Lipšic a sudca Najvyššieho súdu Juraj Kliment. V tejto súvislosti bolo povedané, že sa stretli na to, aby riešili trestnoprávne kauzy. Tomu hovoríme právny štát? Tomu hovoríme to, čo tu chceme zachovať? To je naopak. Už dnes je neskoro a to skrátené legislatívne konanie, ktoré nie je skrátené, ako povedal pán premiér, už dávno by sme mali mať za sebou a tieto zvyky alebo tieto spôsoby práce tohto špecializovaného útvaru by už dávno mali byť prerušené a minulosťou, aby mohli sa ľudia domáhať tej spravodlivosti, o ktorej hovoríme v realite, o reálnej spravodlivosti. Ďakujem. Takže dámy a páni, ako vidíte, od roku 2020 Úrad špeciálnej prokuratúry